90. rokoch mala každá mafiánska skupina svojich na všetko odhodlaných vykonávateľov. No existoval jeden muž, ktorého meno vyvolávalo hrôzu aj u tých najtvrdších bosov od Bratislavy až po Košice. Alojz Kromka, prezývaný Lojzo Čistič, profesionál na špinavú prácu. Nebol verný žiadnemu klanu, za jeho lojalitou stálo jediné, označený cieľ a odmena. Bol ako prízrak. Zrazu sa objavil, vykonal ortiel a zmizol. Pričom po sebe zanechával stopu, ktorú polícia dlhé roky nedokázala rozpliesť. Osamelý vlk zo Spiša, alebo kto bol vlastne Alojz Kromka? Alojz Kromka pochádzal z mnohopočetnej rodiny na východe Slovenska, presnejšie zo spišskej Novej Vsi. Do podsvetia vstúpil potichu, nebol to žiaden hlučný vypaľovač, ale tichý, nenápadný muž so športovou minulosťou, ktorý vďaka svojej disciplíne a chladnokrvnosti povýšil vraždu na remeslo. Prerod na nájomného vraha. Kromka sa počase vypracoval na špičkového strelca a experta na sledovanie. Najobľúbenejšia zbraň? Samopal. Dokázal celé dni čakať na svoju obeť bez pohnutia brvou. Svoju prezývku Čistič získal preto, že po jeho akciách zostávalo čisto. Jeho podpisom bola len precízne a chladnokrvne vykonaná poprava. Kromkova krvavá stopa. Atentáty, ktoré otriasli podsvetím. Kromka fungoval ako nájomný žoldnier, ktorého si objednávali najsilnejšie skupiny, keď potrebovali odstrániť nepohodlnú konkurenciu alebo svedkov. Chladnokrvná vražda v Žiline. Jedným z najznámejších výčinov Lojza Čističa bola streľba v žilinskom bare hotela Astoria v novembri 1997, kde padol za obeť boss tamojšieho podsvetia Milan Holáň alias Gorila. Kromka tam s komplicom Lavrinčíkom vtrhli so samopalmi v ruke a bez zaváhania rozstrieľali nielen cieľ, ale aj jeho ochrankára. Pri odchode ešte stihli strieľať aj na mestských policajtov, ktorí sa ich pokúsili zastaviť. Bolo tesne popoludní, keď do baru vrazili dvaja chlapi v bundách a kuklách. Prvý išiel Alojz Kromka, za ním kráčal Lavrinčík. Kromka vytiahol samopal Tokarev, jeho parťák pištoľ. Kromka začal páliť zo samopalu. Najskôr 2 ranami od chrbta zabil bývalého paragána vnuka, ktorý robil Gorilovi bodyguarda. Ďalších 10 striel už zasiahlo plánovaný terč, Holáňa. Popíjali až do rána, pre mafiána sa osudným stalo močenie. Osvedčené duo Kromka a Lavrinčík stálo aj za popravou nepohodlného Alojza Háziho, na ktorú dal pokyn síkorovský boss Robert Lališ, alias Kýbel. Háziho v júni 1998 nalákali do baru, kde s ním popíjali až do rána. V aute potom Házi osudovo nepotlačil nutkanie na močenie. Dvojka vrahov mu teda zastavila neďaleko Ivanky pri Dunaji a priamo pri vykonávaní potreby ho do hlavy strelil rýchlejší Lavrinčík. Pokus o vraždu bossa Holuba. Kromka figuroval aj v legendárnych atentátoch na mocného košického bossa Roberta Holuba. Na tých mimochodom aktívne spolupracoval s Mikulášom Černákom, s ktorým si teraz nevedia prísť na meno. Kajúcnik, farizej, klamár a šmejd, ktorý zabíjal, zakopával a odrezával hlavy. Mediálny exhibicionista, ktorý do médií vraj vypisuje ako verejne činná osoba. Keby sa v 90. rokoch dali robiť selfiečka, tak tento kanibal by ich mal s každou obeťou s odrezanou hlavou a nebolo by treba žiadne dokazovanie. Alojz Kromka na pojednávaní súdu. Ako prebiehala samotná polovačka? Tak najprv si Kromka s Roháčom, ďalším známym nájomným vrahom, ktorého v podsvetí prezývali Potkan, na Holuba počkali na motorke pri benzínke na sídlisku KVP v Košiciach. Smola. Roháčovi sa v rozhodujúcej chvíli zasekol samopal. Onedlho prišiel druhý pokus.
V bratislavskom hoteli Danube mal na holuba strieľať opäť roháč. Košického bossa aj zranil, no vyviazol z toho živý, na rozdiel od jeho pravej ruky Fabiána. Neúnavný potkan však prácu napokon dokončil v nemocnici na Kramároch, kde obeť dorazil streľbou cez okno z vedľajšej strechy. Smrť nevinného dievčaťa. Ešte pred holubom mal Kromka inú zákazku, vykonaním ktorej šokoval celé Slovensko. O život vtedy totiž prišlo nevinné len 18-ročné dievča. Žaneta mala smolu v tom, že sedela v aute, na ktoré Lojzo Čistič strieľal zo samopalu pri Hrabušiciach. Zvyšok posádky, vracajúcej sa z diskotéky, prežil s poraneniami. Vrátane chlapa, ktorý mal byť zavraždený za svoje svedectvo na súde. Auto zasiahlo celkovo 24 striel. Z toho 14 zadnú časť a 10 ľavý bok vo chvíli, keď Renault zbehol z cesty. Kromka alias Čistič strieľal prvý, k nemu sa pridal Ján Dunka zvaný Fony, asistovali im holubov brat Jozef alias Ďusi a Peter Klešč alias Bonasera a ešte ďalší neidentifikovaný muž. Únos a vražda vlastného brata. Najšokujúcejšia kapitola Kromkovho života sa však netýka obetí, ale jeho vlastnej rodiny. Rozzúrený holub Kromku po útoku v Košiciach spoznal a okamžite vyslal svojich mužov, aby ho našli. Nepodarilo sa. Museli sa uspokojiť s jeho bratom. Ján, ktorý so zločinmi brata nemal nič spoločné, neprežil beštiálne mučenie. Keď partia trízniteľov nezistila, kde sa Alojz skrýva, Lojzovho brata naložili do auta, vyviezli na pole, kde ho zastrelili, poliali benzínom a zapálili. Toto odznelo vo výpovedi jedného z obžalovaných z trestného činu vraždy Jána Kromku. V garáži ho surovo bili a kopali. Robert Holub si na to obul Kanady. Potom ho naložili do Boržovho auta a odviezli smerom na Prešov. Po ceste ho vytiahli na pole a zastrelili. Čistič versus Milan Reichel. Príbeh od kamarátstva až po streľbu samopalom. Jedno z najznámejších spojení Alojza Kromku sa týkalo Milana Reichela, známeho popradského bossa, ktorý sa v 90. rokoch pohyboval medzi podsvetím na východe, zahraničím a ľuďmi okolo Mikuláša Černáka. Podľa viacerých výpovedí sa Kromka a Reichel poznali ešte z mladších čias a určitý čas mali stáť na jednej strane. Situácia sa však dramaticky zmenila po vražde Miroslava Slívenského, ktorého brutálne zavraždili v Reichelovom hoteli v Poprade. Černák mal podľa Reichela Čističovi nahovoriť, že za vraždou stojí práve on. Výsledkom bol útok samopalom na Reichelov dom, pri ktorom boli ohrození aj členovia jeho rodiny, vrátane matky a sestry s malým dieťaťom. Doživotie. Kromkova cesta skončila tam, kde končí púť väčšiny nájomných vrahov, za mrežami. Po sérii vražd sa Kromka stal jedným z najhľadanejších mužov na Slovensku. Dlho sa mu darilo unikať, nakoniec ho však v októbri 1998 zadržali pri pokuse o útek do Českej republiky. Alojz Kromka bol napokon v roku 2004 Najvyšším súdom definitívne právoplatne odsúdený na doživotný trest odňatia slobody za 3 vraždy, 6 pokusov o vraždu a nedovolené ozbrojovanie. Rozsudok Kromka niesol so stoickým pokojom. Na rozdiel od predchádzajúceho pojednávania na Krajskom súde v Prešove, kde sa po vynesení verdiktu šokujúco pokúsil napadnúť sudcu a utiecť zo súdnej siene. Čistič sa tak stal jedným z najstráženejších väzňov najprv v Ilave a potom v Leopoldove, kde si odpikáva svoj trest dodnes. 27 rokov, zatvorený v úzkej miestnosti s hrubými múrmi, silnými železnými dverami a zamrežovaným oknom. Stôl v cele je pripevnený o stenu. Spáva na kovovej posteli len s hrubou sivou dekou. Nechýba malé umývadlo a záchod. Minulý rok si podobne ako Černák podal žiadosť o podmienečné prepustenie.
Ešte väčším šokom však bolo, že ho len deň pred posudzovaním stiahol. Uvedomil si, že asi naozaj nemá veľkú šancu na úspech? Desivá legenda zvaná Lojzo Čistič. Desivo mlčanlivý sociopat a nájomný vrah Alojz Kromka bol mužom, ktorý držal prst na spúšti v zlomových momentoch mnohých mafiánskych vojen. Bol chladným profesionálom, ktorého bosovia povolali, keď potrebovali definitívne riešenie. Lojzo Čistič sa postupne stal jedným zo symbolov najtemnejšieho obdobia slovenskej mafie. Človekom, ktorého meno sa vyslovovalo s rešpektom aj obavou. Dodnes je okolo neho množstvo otáznikov. Hovorí sa, že telá niektorých obetí rozpúšťal v kyseline, že spával s nabitým samopalom pod hlavou a tiež, že bol údajne pod ochranou SIS a preto sa mu tak dlho darilo unikať spravodlivosti. Koľko z príbehov o Čističovi je pravda? A koľko je len mýtus vytvorený podsvetím? To sa pravdepodobne už nikdy nedozvieme. Tichý muž zo Spiša, ktorý sa nestal symbolom sily, ale chladnej, bezmennej smrti na objednávku. Za jeho menom stoja vraždy, zmrzačené rodiny, 18-ročné dievča, ktoré len sedelo v nesprávnom aute. A brat, ktorý zaplatil za niečo, čo nikdy neurobil. Dnes sedí Kromka v Leopoldove. 27 rokov. Múry, mreže, sivá deka. Spravodlivosť ho dobehla. No niektoré otázky zostávajú otvorené dodnes. Ak vás tento príbeh zaujal, dajte like a prihláste sa na odber. Ďalší príbeh zo slovenského podsvetia už čoskoro.